Poměrně nedávno jsme tady měli kauzu ohledně Minecraftu a vypadá to, že to je ještě horší, protože vyšlo video Minecraft má vážný problém, tak tohle bude crazy. Minecraft sa stal najúspešnejšou hrou všetkých čias s viac než 350 miliónmi predaných kópií. V roku 2014 však prišlo rozhodnutie, ktoré hru výrazne zhoršilo. Microsoft kúpil Minecraft za 2,5 miliardy dolárov a zmenil jeho smer k horšiemu. O tom sme sa bavili v prvom diele. To jako byla podle mě hrozná chyba toto. Dnes sa pozrieme na následky, agresívnu monetizáciu, slabnúcu kvalitu updateov a ničenie serverov. Minecraft vytvorilo malé švédske štúdio Mojang so sídlom v Štokholme v roku 2009. Za touto hrou stál dnes slavný vývojár Markus Persson, známy ako Notch. Prvá oficiálna verzia Minecraftu vyšla však až v roku 2011, ale len 3 roky potom prišlo spomínané osudové rozhodnutie. Microsoft odkúpil Mojang až za 2,5 miliardy dolárov. No a tu začal ísť Minecraft dole vodou. Teraz sa pozrieme na ten najkontroverznější. Jako mně přijde, že ale obecně prostě Minecraft v poslední dobou už jako není tak populární, jako byl právě dřív, což je jako docela škoda, protože fakt jako já občas jako když si zapnu jenom tu hudbu nebo obecně si to zahraju, tak je to hrozná nostalgie, ale nejde nic. Zmeny, za ktorými stáli a ktoré zmenili hru navždy. Minecraft updaty sú čoraz horšie. Keď predtým sme dostávali plno noviniek, ktoré boli užitočné a pridávali hre hodnotu, ako napríklad Aquatic Update, Village and Pillage Update alebo Nether Update, dnes pridajú maximálne tak zo pár blokov či mobov. Nič, čo mení hru nejak výrazne. A aj keď pridajú niečo väčšie, musia to rozdeliť na dve časti, ako sme to mohli vidieť pri Caves and Cliffs update. Celkovo im príde, že nepridávajú nič také, čo by zmenilo cieľ hry. Dohráte Minecraftu, protože to sa skoro... To je pak jasný, no jako prostě lidi, co na tom jako tráví hodiny a hodiny času, tak už to pak jednoduše přestane bavit, no, že jakmile jako na tom trhu neumíš jako přidat nějaký jako dobrý změny, tak prostě hold, to je pak špatný, no. Vôbec za posledné roky nezmenilo. A aj preto je už Minecraft taký ohraný. Teraz je tu navyše myšlienka, že o veľké updaty prídeme úplne. O tom vám však viac poviem v priebehu videa. Druhou nepríjemnou zmenou pre mnohých hráčov bol kontroverzný End update z roku 2016. Úplne zmenil PvP a tým rozdelil komunitu na dva tábory. Kým niektoré veľké servery ako Hypixel cítili potrebu ostať na verzii 1.8, veľká časť hráčov sa presunula na novšie verzie. Zároveň to bol posledný update Endu, čiže ho odvtedy vôbec nezmenili. Mob vote je jedna z najhorších vecí v Minecrafte, aj keď to tak na prvý pohľad nemusí vyzerať. Ak niekto neviete, čo je to mob vote, tak Mojang vždy predstaví 3 mobov a vy môžete hlasovať, ktorého z nich pridajú do Minecraftu. Mob vote zbytočne A to už tak teďka není, ne? Jako od té doby, co to koupil ten Microsoft. eliminujú 2 dobré nápady na moba, pričom by mohol bez problémov Mojang pridať všetkých 3. Chápem, že by to bolo náročnejšie, ale hra by bola pestrejšia a zábavnejšia. Tiež sa to objavili špekulácie, že mob voty sú minimálne v poslednej dobe fake a výherný mob je vopred vybraný. Výsledky mob votu sa objavujú na Minecraft Live, čo je každoročný stream, na ktorom sa prezentujú Minecraft novinky. V minulosti trvali tak 1,5 hodiny a boli plné zaujímavých noviniek. Avšak dnes mám sotva pol hodinu a podľa hráčov sú o dosť nudnejšie a žalostný pomer lajkov a dislajkov hovorí za všetko. Ďalej tu máme jednu veľmi rozoberanú tému a to je prioritizácia Bedrock edície. Minecraft má totiž dve verzie. Javu, ktorá je na počítače a hrajú skôr OG hráči, a Bedrock, ktorú viete hrať na mobile, počítači a konzolách a je určená skôr pre menšie deti. No a práve Bedrock je v dnešnej dobe o dosť viac prioritizovaný, čiže sa vývojári sústredia prevažne na ňu. V Jave sa čoraz viac horšie výkon a slabšie počítače už nevedia dobre utiahnuť. Ale to je jeden uhol pohľadu. Podľa niektorých Bedrock hráčov sa práve táto edícia stáva nehrateľnou. Údajne mnohým zmizli celé Minecraft svety bez možnosti zálohovania. Ďalej má byť v hre veľa glitchov a bugov, ktoré vývojári vôbec neriešia, na rozdiel od Javy, kde by boli podľa nich vyriešené o mnoho skôr. No ale prečo Microsoft prioritizuje Bedrock? Dôvodom sú veľmi neočakávane peniaze. To jsem si myslel. Ale ako to, že Bedrock zarába veľa... Ale tak zase jako já to chápu z toho jakoby biznesového hlediska, že prostě reálně vždycky to tak, nebo respektive nikdo si nezaloží jako business kvůli tomu, aby jako dělal jen tak něco pro lidi, že jako vždycky hlavně jako budou dávat jako lepší, nebo budou jako upřednostňovat samozřejmě prostě věci, kterým jako víc vydělají, jako o tom to podle mě celý je. Keď stojí 3-krát menej ako Java. Pokiaľ ťa video baví, veľmi a podporí like, odber a hypnutie tohto videa. Pokiaľ ho pozeráš na mobile a dáš like, budeš mu môcť dať hype až 3-krát. Mňa to veľmi podporí. Ďakujem. Odpoveďou je Marketplace. Miesto, kde si môžu Bedrock hráči
kupovať skiny, mapy, texture packy či módy za minecoiny, čo je taká akoby Minecraft mena. Sice časť zárobku ide ich autorom, veľká časť prípadne práve Microsoftu, ktorý z toho dosť zarába. V dnešnej dobe sa snažia Marketplace prchať všade. Do launcheru, menu hry v Bedrocku, jednoducho jediné o čo im ide je to, aby ste si odtiaľ niečo kúpili. Objavili sa tu už aj špekulácie, že by pridali Marketplace aj na Javu, pretože tu hrajú prevažne starší hráči, ktorí majú viacej peňazí. Totiž na Jave je všetko takýto predaj medzi hráčmi zakázaný a je to proti pravidlám EULI, ktoré sú tiež dosť kontroverzné. Napríklad môže teraz Microsoft bannúť hráča z celého Minecraftu, aj keď spraví niečo zlé na súkromnom serveri, a to pomocou chat reportingu. To znamená, že bude nútený Tak to je dobrá blbosť podľa mňa. si kúpiť hru znova, aby Microsoft viac zarobil. Ako som teraz naznačil, Microsoft a Mojang čoraz viac zasahujú do Minecraft serverov. Aj servery s dlhou históriou a veľkou komunitou môžu byť zablokované, často kvôli drobným pravidlám alebo interným smerniciam. Ale aj napriek tomu stále vznikajú nové servery a jedným z nich je aj server Shadowspire, ktorý sponzoruje toto video. Nájdete na ňom zatiaľ len survival, ale nie taký obyčajný. Čaká vás tam custom farmáreň, rybáreň, To je aká spolupráca. celá vlastná ekonomika, upravená príroda a aj o mnoho viac. Preto neváhaj a pripoj sa ešte dnes. Teraz sa presúvame k tým aktuálnym veciam, o ktorých ste možno ešte nepočuli. Mojang má aktuálne novú šéfku, Katie Scott, ktorá má za sebou však dosť kontroverznú minulosť. Pôsobila už v herných štúdiách ako EA, Ubisoft a The Coalition Studio, ktoré sú známe svojou agresívnou monetizáciou, čiže spoplatňujú prakticky všetko. No a práve táto žena sa Jako toto mi právě hrozně ty hry jako zprotivuje, že jako samozřejmě jako souhlasím s tím, ty hry prostě musí něco vydělat, ale na druhou stranu reálně jakmile tam máš jako spoplatněný úplně cokoliv, tak si myslím, že jako víc lidí to spíš jako odradí, než jako prostě to bude dál hrát. stala tzv. Head of Vanilla, čiže raditeľkou celého Vanilla Minecraftu, v ktorom bude mať hlavné slovo. Komunita vyjadrila obavy z toho, že začne uplatňovať agresívnu monetizáciu všade. Spekuluje sa o tom, že by pridali Marketplace aj na Java edíciu. Medzi najhoršie možnosti patrí dokonca aj to, že by spoplatnili updaty. To by znamenalo, že vždy keď by si chcel zahrať nejaký nový, veľký update, by si musel znovu zaplatiť. Kvôli jej minulosti sú tieto obavy bohužiaľ oprávnené. Avšak prvá veľká zmena už prišla. Minecraft zmenil číslovanie updateov. Odkedy vyšla 1.21, sme tu nemali žiaden veľký update, ale len niekoľko menších dropov. V niektorých sa pridali nové veci, v iných len opravili bugy, čo bolo podľa mnohých hráčov nepraktické. Po novom je vždy prvé číslo rok, kedy update vyšiel, čiže napríklad tento rok to je 26. Druhá je číslo, koľký drop v danom roku to je. No a tretie číslo znázorňuje finálnu verziu. Väčšinou sú to verzie s opravenými bugmi. Teda prvý drop tohto roku by mal číslo 26.1.1. No ale najhoršie na tom celom bola správa, ktorá zarmútila tisícky hráčov. Jeden vývojar odhalil, že v Minecrafte už nebudú veľké updaty ako predtým, ale len menšie dropy, aké sme mohli vidieť v posledných mesiacoch, kde väčšinou pridali len pár blokov alebo mobov. Podľa mňa to nie je pre Minecraft najlepšie. Vždy keď vyšiel nejaký nový veľký update, No, to je sice pravda, tak zase za mě jako lepší než nic. si ho išli tisícky ľudí zahrať. Takto ten hype prídu, keďže budú novinky pribúdať síce častejšie, ale len v malých množstvách. Ako ste si mohli všimnúť, Microsoft vedie Minecraft dolu vodou a vyzerá, že už nikdy nebude taký ako predtým. Teraz vznikla No jako já když to tak koukám, tak já právě doufám, jako, že ten Minecraft úplně nepohřbijou. To jako by bylo hodně a ešte špatné. veľká konkurencia Minecraftu. Hra Hytale, ktorá je od vývojárov Hypixel. Princíp má podobný Minecraftu, ale vyzerá o dosť prepracovanejšie a originálne. Aktuálne má veľmi Jako, já nevím, jako jak to vidí ostatní, to jako podle mě bude dost individuální, ale za mně se to úplně moc nelíbí, to je celé veľký hype, točí mnoho Asi bych zůstal jako normálně a spíš jako u Origo Minecraftu, jakože jo, sice vypadá to malinko líp, ale chtěl jsem k tomu říct, že vlastně pro jakoby nějaký takový větší hráče Minecraftu, nebo ti, co jsou prostě zvyklí na ten Minecraft, tak jako upřímně nemyslím si, že, nebo minimálně jako já to tak mám, že když se podíváme na tady tu hru, tak jako já osobně bych na ně asi nepřešel, protože mi to přijde takový jako víc dětský, nebo jak to říct, nevím, prostě jakoby ten zvyk je prostě zvyk. a originálne. Aktuálne má veľmi veľký hype, točí mnoho youtuberov a predala už viac než 1 milión kópií, aj keď je zatiaľ len v early accessi. No jo, jenomže 1 milión kopií, ale jako kolik má zase Minecraft kopií, že jo, takže. Komentárom môžete napísať, či by ste chceli, aby som si ju niekedy na streame alebo v videu zahral. Tak čekej, tak to mě zajímá. No, moc komentářů tady na to není, ale
Moc komentářů tady na to není. A my ideme ďalej. Aby bolo video objektívnejšie, rozhodol som sa, že sa spýtam niekoľkých youtuberov, ako vnímajú tieto kontroverzné kroky Microsoftu a viacerí mi poslali hlasovky. Příští týden se mi spouští Minecraft server, na kterém pracuju celkem dlouho. A teďka zrovna Mojang, aka Microsoft, tlačí hodně na servery, v UK zavedli, že nemůžeš psát vůbec do chatu, pokud si neověříš občanku. A teď OK, tak to je hodně blbý, no. To jako vnucovat lidem občanky, to už je jako podle mě moc jakoby starání se o soukromí, nebo nevím, jak to mám říct, ale chápete. zavedli dokonce nějaký tým, který se bude o ten multiplayer starat. A já jsem v takové nejistotě, tady ty věci mě smrdí nějakou cenzurou, nikdy to nepřinese nic dobrýho podle mě. Takovouhle věc už jsme řešili u toho reportingu chatu, tam se všichni hroutili, že to bude cenzura a nakonec se to dá úplně jednoduše obejít. Takže toho se nebojím, největší plus Minecraftu je jeho komunita, která ho dokáže udělat mnohem lepší jak Mojang a Microsoft. Co se týče nových updateů, tak Minecraft pořád prodává dost a oni podle mě nemají žádnou motivaci dělat větší update, protože prostě peníze dostávají. Hytale Minecraft nějak nezabil a Mojang je prostě líná firma, no. Těžko se mi to říká, ale je to tak. Minecraft poslednú dobu nepridáva úplne nejaké dobré updaty a celkovo sa skôr začal sústrediť na ten Bedrock. Na Javu sa už tak nesústredí, povedzme. Už sú tie updaty také aj nudnejšie, aj menšie. Čo sa týka Hytale, tak ja osobne som ho ešte nehral. Možno si ho kúpim, uvidím, ešte neviem, ale akože vyzerá dobre, ale osobne si myslím, že Minecraft neprekoná. Napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte a ak vás zaujíma prvý diel tohto videa, kliknite na video tu hore. Budem rád. Jo, to už je asi konec. Jo, dobré videjko, ale jako doufám, že časem se ten Minecraft jako určitě vrátí do starých kolejí, protože takhle jako si myslím, že to tak já zase neumím mluvit. Takhle si jako myslím, že to zase naopak odradí jako více hráčů a jako musíme pak jenom doufat, že ta hra prostě nebude jednou úplně mrtvá, no.